Takže čaute ľudia, tu je váš Filip. No a ideme si zahrať GTA Liberty City Stories. Je to taká staršia hra a nechávam toto. Ľudia, prepnem to, lebo zvuk dám trošku hlasnejšie, aby to bolo trošku počuť. Keď je hento, tak mi nejde štart, no, dať menu. Tak, tuto. Radio asi netreba, či? A ideme. Ideme k nám domov. Teda aspoň si myslím, že ideme domov. Lebo hneď takto prvé misie bývajú, že ideme domov, tam sa pretlačeme, že kde pozeráme sa, že kde čo je a tak. A čo som hovoril, toto je náš dom. Tu sa ukladá, tu je oblečenie, sa prevliekame. Tu je garáž. Dobre. Nastúpime zase do auta. Zvedavý, kam ideme teraz. Jaj, takto. Dobre. Máme tu človeka. Nevadí, že máme rozbité auto. To sa opraví dovtedy. Keby ste sa pýtali, tak tu sú 3 mestá. A budem sa snažiť čo najviac tých úloh aby sme šli ďalej a ďalej, OK? Vidíte, že tu je letisko, tuto, tu je druhé mesto a tu sme práve my a to je prvé mesto a tam máme odviesť. Neviem, či vidíte to žlté. Lebo
Ani ja to tam nevidím. No, nevadí. No ideme. Ideme s krátkou. Jo. Uhnite! Ide Filip! Bam. Pôjdeme asi hneď na úlohu. Robí na to. Na budúci diel mi napíšte, že či bude dobré robiť stunty, ako úloha stunt, alebo iba úlohy, alebo že iba stunty. To mi napíšte, OK? No teraz ideme robiť úlohy. Nie, teraz sa ideme tak šantiť, aby lebo neviem, že či mám robiť stunty iba, alebo iba úlohy. No aj na toto GTAčku sú stunty, nielen na GTA 5, GTA 4, aj na GTA 3 boli stunty. A ja, ak by som mal robiť iba stunty, tak úlohy budem robiť spoza kamery, OK? Keď nebudem natáčať. Prešli sme Uja, čo tam chránil. Toto miesto, keď budeme v 3. meste, to tam bude voľné, budú tam chodiť ľudia, auta a z prvého mesta na druhé, alebo z druhého mesta na prvé mesto, hej, už to koktám, nás bude prevážať loď. Taká veľká loď. Niečo ako Titanic. Tieto auta sú moje obľúbené. To sú mafiáni. Vidíte? A ideme preč. No nasadaj, kámo. Keď tu chceš byť. Ale veď ty si tu chcel byť. Nie, ja som ťa nenútil. Na kuchni ma stáš ináč. Dal som si iný pohľad teraz. Keby ste si, jak niekto z vás má ešte PS2, tak si toto môžete poriadiť z internetu sa mi zdá, že to bolo PS2 hry, hej? A tam sa nájdete aj na počítači, stojí to nejakých 11 €. Mama kupovala na Vianoce minulý rok. No, tak keby ste chceli, tak si to poriadte určito. Odporúčujem. Je to fakt zábava. Za chvíľku budeme asi horeť. A ešte nie. No, teraz ideme, stok máme zbierať, potom je tu do 100, potom máme čosi dostať, neviem čo, ja som to ešte nedal. Prepáčte, pán policajt, ja som to nechcel spraviť. Darite, policia.
Hej, pomoc! Pomoc! Za chvíľku nám bude horeť auto. Nie. Ešte raz nabúrame, alebo oni do nás nabúrajú, tak ma vreti. Bam. Páni policajti, ja som nechcel. Ja som robil stunty. Sice čudné stunty, ale nechcel som to. Viete, čo je najlepšie? Keď máte kladivo a zastávajú vás policajti a vy im poviete, že to bol preraftený klinec. Haha! Dobrý joke. No ty si mi tu skazil!